Zemplínski heligonkári sú členmi Michalovského občianskeho združenia, ktoré sídli v Michalovciach. Nedávno sa stretli v Dome Matice Slovenskej na výročnej členskej schôdzi. Zhodnotili minuloročnú činnosť a volili predsedu združenia. Zemplínski heligonkári sú z Michalovského a Trebišovského okresu. Správu o minuloročnej činnosti prečítal predseda združenia Pavol Hájnik. Okrem iného uviedol, že aj vlani zorganizovalo celoslovenský festival, známy ako Zemplínska heligonka. Konal sa po tretíkrát v tradičnom májovom termíne. V mestskom kultúrnom stredisku sa predstavilo viac ako 70 muzikantov zo stredného a východného Slovenska. Išlo o doteraz najvyššiu účasť. Väčšinou vystupovali solisti. Medzi účinkujúcimi boli aj mladí heligonkári. Tak z roka na rok sa zvyšuje záujem o náš festival a takisto pribudú aj mladší, čo ešte o nás nevedeli, tak to nás teší. Predseda dal do popredia fakt, že festival sa uskutočnil aj vďaka finančnej podpore mesta. Vlani združenie poprvýkrát zorganizovalo jesenný hudobný seminár. Prebiehal v galérii Zemplínskeho osvetového strediska. Vďaka zemplínskym heligonkárom a iným dlhoročným muzikantom hráči na heligonku z rôznych častí Zemplína získali ďalšie potrebné zručnosti. Nechýbali ani členovia speváckych a folklórnych skupín. Tí sa takisto dozvedeli dôležité veci. Aj z toho vyplýva, že sa seminár stretol s ohlasom. A svedčí o tom aj účasť 25 heligonkárov z tohto blízkeho okolia, aj prvý, aj druhý deň, kde boli zaujímavé prednášky, napríklad ako nacvičovať, skade vyberať piesne, aké piesne, v čom vystupovať, na tak praktické skúsenosti zo skúšok. Vlani heligonkári vydali nové CDčko, celkové je už ich tretie, vydané bolo na jeseň. Verejnosti ho slávnostne predstavili na vianočnom koncerte v mestskom kultúrnom stredisku. Tak už po 3 roky chodíme po kostoloch s vianočnými koledami a tieto koledky sme chceli nahrať aj na CDčko, aby bola aj nejaká pamiatka po nás, keď už tu nebudeme. Heligonkári nahrali do vedna 23 vianočných koliet. CDčko vyšlo aj vďaka finančnej podpore zo strany ministerstva financií. Pri hodnotení minuloročnej činnosti odznel aj fakt, že umelecké teleso opäť absolvovalo množstvo vystúpení. Nielen na Slovensku, ale aj v Maďarsku a na Ukrajine. V súčasnosti má až 25 členov, čo je vysoké číslo. Preto je počas účinkovania na rôznych akciách rozdelené na 3 skupiny. Výročná členská schôdza bola aj volebná. Členovia si opäť volili aj predsedu združenia. V tejto funkcii potvrdili Pavla Hájnika, ktorý tak získal ich dôveru na ďalšie 3 roky.